Nie som doťahovač, dokončovač a nie som ani typ, ktorý je nejaký taký, že v pracovnom živote, v súkromí je to úplný opak, že ten udržiavač ohňa, keď vám niekto niečo zhora od zahraničia diktuje a vy máte len vykonávať. Nie som vykonávač. Vyrastla som pri lídroch, ktorí ma vybrali, alebo bola som od začiatku súčasťou buď tvorby HR, alebo od roku 2013 potom tých veľkých transformácií, či to zdravotníctvo a teraz tá energetika a teplárenstvo. A mňa k tomu vedie, hm, keď sa tak nad tým zamýšľam pri viacerých podcastoch alebo rozhovoroch, tak myslím si, že čo je také veľmi dôležité, kľúčové, je to, čo Marek pred chvíľkou povedal, a to je purpose, to je ten zmysel. A musím povedať, čím ďalej, tým viac mi veľmi silno rezonuje vyšší zmysel.